Ahojte, dnes je sobota ráno a já vás vítám pri takto rozcuchaná pri ďalšom vlogu. Ideme spolu na tréning, máme spolu na nákup, budeme variť a mám tam jednu oslavu dneska po obede. Potrebujem ešte niečo dokúpiť na tú oslavu a teda moja kamarátka má oslavu, na ktorú pôjdem. No a zajtra zase bude nedeľa, budem strihať, upratovať, nejaká možno prechádzka, možno nejaká káva a proste trochu roboty. Dnes som si aj pospala, takže bude 9 za chvíľočku. Ja si akorát robím čajík, mám spravené raňajky, ktoré idem zjesť a potom smerujem do fitka. Takže tak. No, takže tu mám cake, zase ani neupravený, nejak špeciálne, ani nič a čajík. A poslednú dobu som si ale zvykla na raňajky trošku papať viacej aj vajíčka, praženicu, ale dneska som mala pre zmenu chuť na sladké, takže... Áno. Vojtech! Je špiárka na drepe dneska. Ešte spíš? Ne, dubiárka na dřepě, no. Chtěl bych 160, 165, 170, vidím, jak to bude. Aktuálně mám 155, kterou jsem odjel po třech těžkých sériích, tak uvidíme. Aktuální bodyweight je 93 kg, objem svalstva je 47 kg dle inbodyčka a procent tuku je krásných 13%. Toto tam dáváš, keď zdvihneš tých 170 na drevojta. Uvidíme. Mě sa pochválili a Uvidíme. jdeš cvičiť. Dobrá snídaně, vychal jsem se a jdu na to, no. Je to mindset prostě toho úspěšného člověka, chápeš? Prostě já jsem dobrý. Ne, uvidíme, no. Uvidíme. Cítím se dobře, vysplinkaný do růžova. Ještě jsem si nedával žádný prostě kofein nebo tak, že na to pošlu před. Mám Kubův Enjoy, mám Tak musí dát kódík, Skyline tak to musíš a dať. jo, tady. Kódík, Takhle, tady je kódík. narežil jsem do té ruky. Ano. Nakupíte, svíkejte. Bombonky pre Vojtu, aké si prosíš? Také sú dobré? Ne. Dobré, ale všetky sú líži žalky. No to nie sú. Máš kyslotu, nie je Vojta? Coca-Colu? To je jediný sladký. Spokojný? Hej, jsem ready na to zvedat těžký váhy. Tečím. Dobrý je, co jdeš cvičit? Jen cvičím zadok. Asi, lebo jsem si ještě jistá svojimi křížami, tak pojdem do krasty. Tam pojdem. Výpady, hyperextenzí, jak zvyky. Hej, to se. Takže to mám třetí trénink, to mu přijde, ne? Na zadok. No, ta nás, vás konečně. Tak mám radost. Top. To je pěkná farba. Tak Vojta. To je mě. Také to nemám rada. Proč to jíš? Tak. Prechuť. Aha. Pripravujeme sa na Vojtové drepy. A papáme tieto nechutné cukriky dole. No víš, že výhodná hodnoty sú strašný. No ale raňajky boli dobré. Hej. Tak. Hej, hej, hej. Andrew, pozdrav. Teďka som pochal, Nemusíš. Jak vyvoraná myš. Takže to je vlogisek? Ano. Tak to jsi mě zachytila, to znamená přinejmenším světlo. Thank you.
aktivej. Zamávač. Jo. Moudro. Ano. Lepší házet lopatou, než si prcat hrbatou. Říkal? Tak je moudro. Co říkal? Dneska sklo 107, ne? Top. Prostě váha zvedá. Mrušinko, malý Vojta. Ale 107, no. Jsem happy. Fakt dobrý, no. Šikovný. Jdeme na papaně. Co? Šipeme na papaně za to. Ano. No, já mám oficiálně trénink odcvičený, konečně jsem měla kvalitní trénink na zadok a už jsem po něm mali aj spět s váhami, Rumuny jsem, nakonec jsem to trošku zmenila, ako jsem to mali na začátku, išla jsem Rumuny s 90 kilmi pracovné série, dvě, čo bylo dosť fajn, dosť jsem se dobře pri tom cítila, aj silovo, aj kríže, aj všetko, aj technicky. A som to dosť vedela kontrolovať, takže super, super, sa radosť. Potom som šla hip thrusty, ale nešla som s osou, išla som na stroji, tam som klasicky šla proste dve pracovné série. Potom som šla kickbacky a hyperextenziu, nešla som žiadny unilaterálny komplexný cvik, napríklad z teba vypadne podobne. To som trošku zmenila, ale išla som tie kickbacky, proste tie fajn, hyperextenzia fajn, do svalového zlyhania, dve pracovné série. Takže to mám odcvičený tréning, teda dal tých 170 kg na drep, čo som sa strašne bála, mám strašne stresy z tohto, lebo ja sama keď robím drepy alebo niečo proste na filiarka a podobne, tak idem fakt iba to, čo som si na 100% istá. Lebo som taká proste, ráda zvyšujem váhy, ráda sa prekonávam, ale som dosť opatrná proste. Ale zvládol to, takže mám z toho radosť. Čo znamená, že sme sa rozhodli, že nepôjdeme na nákup a nebudeme si variť obed, aj keby aj to bolo fajn, ale máme strašnú chuť, na v Karlíne je taká reštika. Takže z toho mám radosť. K tomu také chutné Vojtové tričko, som ho nasťahovala do veci trošku, takže... No takže proste toto mám nové tečovanie, toto som tu už mala. Si napapaný? Idem spát. Čo si mal? Trhaný hovězí s bramborovými plackama a sezamem s čili. Bylo to výborné. Počulo si? Jablečný mošt s syrovkou. Jsi spokojný? Hrozně, jdu spát. Ne, papany, jdeš spát. No, já už jsem momentálně na cestě ku Zorke, na tu oslavu, na kterou jdem. Ona bývá ode mě fakt kusoček prostě. Ale takým kopcom, otrasným. Čo to, jako jsem zachystala podobně, lebo... prostě toho bylo veľa, upratovala jsem do toho. A jedno s druhým. Predtým sme sa boli teda s Vojtom nakoniec najesť, nevarili sme si obed doma, ale boli sme sa najesť
Jedlo som tiež natočila, lebo sme boli tak strašne hladní. Sme to všetko hneď zjedli. Ale... A čo, ja som už nachystaná, oblečená, mám make-up úplne basic. Mám dáček pre Zorku. A tieto schody do neba proste ešte ďaleko, ďaleko, ďalej. Ma čakajú víns a nechcem sa spotiť proste. Akorát je nedeľa, obed a ja vyzerám takto nejak. Mám na sebe masku pod očami, aby som sa trošku dala dohromady. A čo sa týka včerajšej oslavy, všetko dopadlo super, všetko dopadlo podľa predstav si myslím. A myslím si, že sme si to všetci aj užili, aj sme si zatancovali trošku, ale úplne ma začalo potom okolo pol druhej vypínať, takže som sa rozhodla, že pôjdem proste domov skôr a vlastne som spinkala, takže som sa tešila na spánok. Vyzerám zaujímavé podľa mňa s týmito vecami. No už také po obede skôr by som povedala. Ja som do obeda dlho spala, mám pocit, iba proste som si dala raňajky, čítala som si knihu, oddychovala som, trochu som si potom robila robotu na telefóne a potom som okolo obeda sa chytila upratovať, čo mi bolo treba, tak som mala upratovaciu náladu, takže som si dávala pesničky a proste som to tu dala trošku viac do poriadku. Popri tom som varila, akorát si idem dať taký neskorší obed. A asi sa pôjdem prejsť, lebo mala by som ešte čo robiť, ale je proste nedeľa a je pekne teplo vonku, takže chcem to tiež trošku využiť. Na obed som robila špagety s bazilkovým pestom, rukolou, je tam zvyšok cukety, ale to iba kvôli tomu sa minula. A nie s kuracím mestom, ale s lososom, takže a na vrchu je proste pán nejaký sír a parmezán. Papania proste na večeru a na zajtra a idem vám jednu vec ukázať. Táto vec, presne táto, je úplne najlepšie, čo môže byť za mňa, lebo ešte k tomu dodáva proste telu farbu, fakt sa cítim tmavšia, mám pocit, že na rukách mi zostali trošku z toho dokonca flaky, tým, že som to nebrala nejak vážne, ale je to fakt dobré, vonia to dobré. Asi 150 korun to stojí a ešte aj hnečia som vďaka tomu. No, ja som akorát na druhej strane mesta. Ukážem vám, čo mám oblečené. To je môj fitík, zase tepláky z Jim Beamu. No, takže ja cupkám už do fitka. Áno, nehovorila som o tom, že by som šla cvičiť, ani nejdem cvičiť, ale zoberiem si tu na kávu so sebou a tu v Karline sa chcem prejsť, takže mi to celkom aj pasuje. Asi na chvíľu pokecám proste a potom si dám prechádzku. Takže, dobre, nastal mierny chaos, bola som vo fitku, dala som si kávu, pokecala som, zobrala som si Celsius na prechádzku, také pitičko proste dobré. No a uvedomila som si, že som zabudla, že dneska mám jednu klientku ešte na Smichove. Takže na miesto prechádzky letím do druhého fitka odtrénovať vlastne klientku, ktorú mám, samozrejme. Takže prechádzka sa nekoná, to potom už nestíham, potom pôjdem domov ešte doriešiť veci, ktoré mám, budem potrebovať si dať večeru, jednoducho mať čo robiť ešte, keďže už bude fakt, že večer, no... je pondelok po obede a ja mám takú pracovnú náladu, strihaciu, mám trošku robotu z domu, trošku viacej mám roboty z domu, takže aj tak podľa toho vyzerám proste takto, že si dokúkali vlog až do konca a budem sa na vás tešiť pri ďalšom